Kiev obvinuje Moskvu z toho, že niekto sa chystá zaútočiť na jadrovú elektráreň v Záporoží, ktorú má Moskva dlhodobo pod kontrolou. Medzitým v Spojených štátoch prijali rezolúciu, ktorá hovorí o tom, že akákoľvek jadrová eskalácia a vyvolanie radioaktívneho spadu bude dôvodom na priamu vojenskú intervenciu zo strany USA a NATO priehradný múr Kachovskej priehrady poškodil niekto, aby si vytvoril pozemný koridor k záporovskej jadrovej elektrárni zo západu a mohol ju ostrelovať a hroziť svetu jadrovou katastrofou v snahe vtiahnuť NATO do priamej vojny, keďže ukrajinská armáda je zdecimovaná. V noci niekto odpojil záporovskú jadrovú elektráreň od hlavného vonkajšieho zdroja zásobovania elektrickou energiou. Po pár hodinách bolo našťastie zásobovanie obnovené. Na vysvetlenie, táto jadrová elektráreň je takmer celá odstavená a preto je jej chladiaca infraštruktúra odkázaná na vonkajší zdroj elektrickej energie. A my na Slovensku riešime Borisa Kolára, ktorý aj naďalej ostáva vo funkcii a ktorý sa v trápnej mediálnej prestrelke s jednou zo svojich matiek začal z role násilníka štilizovať do role obete. Aká to len podobnosť so Zelenským. Nikto z našich čelných predstaviteľov, ktorí chodili na výlety do Kieva, aby sa tam mohli obýmať so Zelenským, naňho dnes nevyvíjajú žiadny nátlak, aby kievský režim okamžite prestal hnať svet k nukleárnemu Armagedonu, v ktorom prehráme všetci.